OK ľudia, v tomto videu si zahráme Error 4.2, takže ideme na to. Svet si pomenujeme Mama. OK. A FOV. OK, takže... Hej kamo, Mám vôbec hlavu? Nie, nemám hlavu. Ja som sa spawnul teraz. Tak keď tu bude niečo idem si asi vyťažiť nejaké drevo. What? What? Komentárov, či sa vám stáva, ale... hrávam dlho. Za to, čo to hrám rok, tak sa mi ešte takéto nestalo nič, takže... To čo... Dobre, berem to späť. Ho. Hej. Aha, pyramída. Hej, nemáte na mňa Teraz som sa posral skoro. No tak tu toho moc ne... Nie. Tak ideme. What? Schody. Ideme sa za villaggerami. Čaute. No moc vám nezávidím. Volmager. Tak ja... Ty kokos, to čo je za dom? Som teraz... Počkaj. Takže... Ja si tu dám toto. What the hell? Si na to nemôžem zvyknúť. Tak máme tu 18 goldov. A helmu. Spravím asi... OK. OK. Dobré ráno. Hej, to čo bolo? Berem? Crafting si berem. No, skúsim tam. Veci im tu vygomilujem. A ideme teda na výpravu. Neviem, ale zabijem to. Krávy majú texture... Možno sa to naštve, keď bude mať level 1. Missing texture mixing. Error. Bruh. Nejaké sa už ne... Ja mám haste? Ja mám haste 3? Počkať. Ja mám haste? Aha. Neviem, čo to robí, ale dobre. Ja mám jablko, aha. Hej! Ja sa bojím v noci, ja chci spať. Ak ma to zabije za 5 minút, tak... Smol. To čo tam?
Môžem takto sadiť, to som nevedel. Sveta. Tak, to je lag jak prasaka. Bum, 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 bum. Dovidenia. Boli sme loďkov. Hej, ja mám level 10. Hej. Hej. Ahoj. Hej, please. Hej, prečo? Ďalšia vesnica. Ok, mám. Tento Minecraft je úplne celý normálny loďku a bude to rýchlejšie. Toč. No ja posrár. Tak mali sme tu menší bububu. Som sa skoro posral. Nice. To nikdy nebudem hrať. Som sa skoro posral. Bed. Tu mám bed. Ak ma tu niečo vystraší, tak je po mne. No dobre, toto bude všetko, ja sa s vami ľúčim a začím čus.